Anička. Čo to je? Je to portrét takej milej, krásnej dámy, ktorá možno bude našou novou kráľovnou a tvojou novou mamou. Vaše veličenstvo, princezna zmizla. Stráže, prehľadajte zámok. Bojím sa, aby nezomrela. Pomoc! Jej telo veľmi rýchlo slabne. Vylieči každú chorobu a zahojí každú ranu. Preto ti darujem vzácnu vodu. Nechajte sa uniesť novým rozprávkovým filmom RTVS zo sveta. Zdá sa, že si konečne našiel tú pravú. Zamiloval som sa na prvý pohľad. V ktorom vládne dobro. Liečivá voda je poklad. Keby sme ju predsa len začali predávať. Nepotrebujeme peniaze, Filip. A dejú sa zázraky. Mám plán. Ak by som ktokoľvek z ľudí raz zavítal, musel by tu zostať navždy. O liečivej vode. V premiére. Na Štedrý večer. Na Jednotke.